Dáta na médiách, konkrétne na diskoch a na iných digitálnych médiách, dobré vlády sú už dlho používané a dochádza k zadrietiu motora, prípadne k poškodeniu ložísk. Ďalšie závady, ktoré sú, tak sú to elektrické závady, to znamená pri údere blesku, pri prepätí sieti, pri poškodení zdroja. Potom sú to závady, ktoré vznikli pri živelných pohromách, čo aj nízka teplota. Ďalej to spôsobuje dážď, vysoká teplota, neodborná manipulácia. Technici, ktorí sa snažia niečo inštalovať na nový počítač, tak častokrát dojde k prepätiu, respektíve prepolovaniu tých diskov a aj takéto závady sa vyskytujú. A v neposlednom rade je to povedzme aj sabotáž, že pracovník, ktorý je zo zamestnania prepustený, tak po sebe zakrie stopy a zmaže dáta z disku takým spôsobom, aby sa k ním nedostal ani zamestnávateľ a ani dokonca nikto. Máme niekedy aj my sami problémy to vôbec obnoviť. Vidíte, žiadna panika. Ak sa vám v počítači niečo stratí, aj to sa dá liečiť. Len o takejto možnosti treba vedieť a osloviť tých správnych ľudí. Ja si myslím, že každá z havárií, ktorá sa tu vyskytla, je pre daného človeka alebo danú firmu katastrofou, ale vždy hral najväčšiu úlohu čas. To znamená, že tam, kde bolo treba vykonať tú danú prácu za veľmi krátky čas, tak to boli také tie najvážnejšie havárie z nášho pohľadu. Mali sme prípad jedného hotela, ktorý sa nachádza na severnom Slovensku. Odišli v počítači 2 harddisky, to znamená, že zlyhalo zálohovanie, mirror, to znamená zrkadlenie, odišla pásková jednotka a vyžadovalo si to teraz rozchodiť znova alebo sprevádzkovať celý hotel po tej počítačovej stránke. Samozrejme, že nemali žiadne dáta, tak nefungovala kuchyňa, lebo nemohli čo aj dávkovať jedlá, nefungovala recepcia, nevedeli, kto si čo objednal v hoteli, ktorá izba je komu rezervovaná, lebo to všetko sa robilo cez počítače. Samozrejme, že nefungovali fakturácie, nefungovalo povedzme personálne oddelenie, všetko bolo vlastne pripojené cez jeden server. V podstate hotel bol paralizovaný, riaditeľ bol v úžasnom strese a každú chvíľu nám vyvolával, či to už je, alebo kedy to bude a tak ďalej a tak ďalej. Táto akcia sa skončila úspešne, dostali všetky dáta do poslednej bodky. Pripomenul vám tento príbeh niečo z vášho života? Tiež ste potom zmätkovali a počítali minúty a už nikdy to nechcete zažiť? Tak teda dobre počúvajte, ako sa tomu dá predísť. Na univerzálnu prevenciu existuje jediná rada: zálohovať. Citlivé dáta je vhodné ukladať na 2 rôznych miestach, na 2 rôznych médiách, nie na 2 rovnakých, na 2 rôznych médiách. A najlepšia rada je mať 2 alebo 3 kópie v inom časopriestore.